druhej verzii, teda druhej časti dielu Androidových hier, druhej časti presne. A vítam vás proste a ideme si zahrať nejaké rageové hry. Toto bol mikrofonik. Najprv si to vyčistíme všetko a môžeme sa pustiť do toho, jak na vajíčka ze slaninku. Takže máme tu prvú hru, som si pre vás pripravil, tieto dve sme už hrali. A teraz som si pripravil ten retry, to aj Moon, no kopať aj, akože. Ideme si na to, že idel som pekne. Jaké letaderko. Takýlko to neuvidíš nikdy, to je svag. Ale to nepôjde, ne? Ani nedoneš. FPS 1, 2, 3. No moježe. Načítaj mi to. No, takže ide to. Trošku zle, ale tak pôjde. Tak. Točí sa, dobre, že sa nezatočí tak inde více. Takže nechcem žiadne k službe sa pripojiť. Akože, ja som veľmi akože čudný človek, pretože Smokeboy si ide štýl. Proste ide si svoj štýl. Takže, no o čo tu ide, chlapci? To čo ide? Chcem si dať nastavenia. Prečítame. A ideme. Poď. Poď, dotiahneš to. Jo. Finish stage. Crashes. A distance, to je... Ono mi to nedalo, to čo je... To sú jaký nevďační. Ideme do druhý level. Pekne. Dobre, ideme si. Poď. Tak, pekne. Tak. Jo. Nechcem. Tak. Pekne, poď. Ja to dávam pekne, ja to dávam. Ešte keď mi dajú No distance mi nikdy nedajú, ja ich zabijem normálne. Ešte tretí levelík si ne? No to bez toho by to nešlo, viete. Tak, no. Už nemám to ten 747, to už je veľa, ne? Tak poď, dáš to, chlapče. Ne. Ešte raz si dáme, poď. Tak. 100. Poď. Ne? To bolo... Ne! To nebolo dobre. Takže toto bolo. Ideme druhú hru. A to bude... Freestyling Ice. A vlastne to je horror game. Teraz sa boj, aj keď to nemá zvuk, ale tak akože... Takže môžeme ísť kľudne si. Akože real. Zatiaľ to ide pekne. Takže počujete už zvuky od... Bože, ja som si dal... Ne, ja som si to odstranil. Ne. Ja som najväčší buzera na svete. To nejde tak. Tak. Rocker mi Lobison. Tak. Ide to pekne, chlapci. Dámy a páni, 1, 2, 3. Place. Takže... Tak, on tu ide game, lebo normálny level musíme hľadať 20 many, akože real. Collect, musíme nájsť oko a vidieť mapu, kde to ide, chlapče, ja sa bojím jak hovado. Ho to nepržia 20-ročná babka. A to som hovadinu povedal, nevadí. Ideme si pekne. Pekne si hľadáme, otvoríme dvierka si. Však už sa ja hovorím. Dobre.
To čo bolo? Postiel. Nice. Nechcem. O, káva! Nechaj tak. Není okolo. Akože nákres to čo je? Veď to je Da Vinci, chlapci. To je Da Vinci, to kto kreslil, to je nice. Si dáme tak, sound, vypnúť. Akože lampu som si akože dala, akože... Tak, pekne. Ideme sa vyspinkať, tu čo je? To je niečo, to je palenka. A hen, niekto tu cuca. Sa nedá otvoriť. Musíme nájsť kľúčik, alebo čo? Nice, nemôžeme sa... Poď, vykrádame. Dobre, tak táto hra si bude o ničom akože rage. Musíme sa dostať cez tie dvere. Možno si tu môžem pochodovať celý deň. No dobre, no, tak tu asi na tejto hre asi nič nezrobíme, takže ďakujem, že ste si ma pozreli a tak čaute.